Takže ešte raz a dáme štart 4. Rozmýšľam, či tú knižku nebude takto trošku, ja viem trochu ďalej. Teraz by som si mohla dovoliť pri tejto babičkinej veci byť trošku ďalej. Dobre, takže dáme štart, neviem, štart odnova, prvý štart dáme. A aj by som pani mohla byť trošku ďalej. Takto. Alebo až takto. Takže štart. Ahojte. Dnes vám prečítam úryvok z mojej knižky Momenty zo života vydatej ženy a bude to poviedka o babičke. Keď som prišla minule od babky domov, dostala som chuť na lekvárový chlieb. Ako malí sme sa takmer každú sobotu hrávali s bratrancami na babkinom dvore. Na olovrant nás vždy zavolala dnu. Nahrubo odkrojila krajec chleba s pravým maslom a marhuľovým lekvárom. Pri spomienke na babkine chleby som odložila višňový lekvár do chladničky a vybrala marhuľový. Babi, pamätáte sa na pepermintový likér? Nepamätám, moja. Mávali ste ho doma vždy, keď sme sa v nedeľu vracali z kostola, zastavila som sa u vás doma a naliali ste mi trošku. Áno, usmiela sa. Naozaj sa nepamätám. Babi, a pamätáte sa na tú hnusnú lyžičku, s ktorou som mala jesť na miesto Joža? Vymenil mi ju a potom všetko poprel. Pamätám, zasmiala sa. Ako to bolo dávno. Boli ste takí maličkí a ty si bola taká rozčúlená, že si mi povedala, že ani na môj pohreb neprídeš. Smiala sa. Prídem, babi. Prídem. Ja viem, len keby som už umrela. Asi ste nesmrteľná. Ty sa mi posmievaš. Vieš, koľko mám rokov? Viem, 92. Ale v nemocnici vám omylom napísali nad posteľ o 400 rokov viac. Naozaj? Prekvapila sa. To sú blázni, pokrútila hlavou. Ešte chvíľu sa usmievala, potom cez dvor, kde sme sedeli, prebehlo malé mačiatko. Aké je krásne, však chúďa zviera, povedala. Prečo chúďa? Zrazu sa rozplakala a povedala, že nechce byť na Vianoce sama. Dobrý emočný výmol. Vianoce. Ešte som na ne ani nepomyslela, veď bol október. Na Vianoce predsa nebudete sama, nie? Nie. Pohľadila som ju po chrbte, vedela som, že jej to robí dobre. Mám pocit, že sa takto rozplače iba vtedy, keď chce cítiť ľudský dotyk. A dáme si spolu pepermintový likér, dobre? To sa hodí na Vianoce. Navrhla som a ona sa spokojne usmiala.